Príjemný pekný večer. V rámci šetrenia prostriedkov daňových poplatníkov sme sa rozhodli prestať vysielať v drahom virtuálnom štúdiu a začneme vysielať z éteru. Chceme byť bližšie pri ľuďoch, aby sme pochopili, ako žijú a aké majú každodenné problémy. Chceme byť bližšie pri vás, vážení občania. Chceme šetriť a zomierať s pocitom, že sme nič si v živote neužili, ale za to sme veľa našetrili. Juchu, občania, SOS je tu pre vás a preto sa spoločne težme. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte rozvedených so závadami, Farkašovcov a mnoho iného. Takže zostaňte s nami. Otec vravieval, zastav sa a nechaj svoje starosti poisťovni. Ale musí to byť silná poisťovňa. Spýtaj sa na ňu ľudí, či sa dokáže postarať o tvoje peniaze. Oci, mám astmu. A tie svine poisťovacké ma nechcú poistiť, tak si strč tie svoje dobré rady do ryti! Vážení televízni diváci, vítam vás v relácii SOS z dedinky Kyrípolec, ktorá sa nachádza na Záhorí, približne 117 kilometrov vzdialená od mesta Viedeň. Hej, chlape, čo tu robíš? A zdravím vás, dobrý deň prajem. Co skúšaš, Mrňo? Nic ti nedám. Dobrý deň. Toto je môj pozemek. Jasné. My sme relácia SOS a my sme sa rozhodli prestať vysielať v drahom virtuálnom štúdiu a chceme... To co máš za strevíce? Mi pošlepe žito a mrkev. Chceme sa dostať bližšie k vám, ľuďom, ktorí bežne žijú v takomto prostredí. Čeho? Toto je môj pozemek. To je moje žito a moja mrkev. Viete, my sme taká populárna relácia. SOS sa voláme. Co tu robíš, chlape? Chceme odtiaľto vysielať. Odtiaľto by sme chceli vysielať von, do éteru. Však toto je môj pozemek, Mrňo. To je moje žito, moja mrkev. To ste už spomínali, ale napriek tomu ja by som bol rád, keby sme mohli odtiaľto vysielať. Čo tu robíš, chlape? Vysielať. Očúvaj, Mrňo, toto je môj pozemek. To ste už spomínali. Moja mrkev, pošlepeš mi onej mrkev, srevíce. Vážení televízni diváci, my sa na chvíľočku odmlčíme, ale každý... To je môj pozemek. To ste spomínali. Vážení televízni diváci, my sa na chvíľočku odmlčíme... Moje žito, moja mrkev. A teraz si dáme nejaký iný skeč. Co tu robíš, chlape? Teraz. Počúvaj, Mrňo. Moje žito, moja mrkev. Tak teraz. Co tu robíš? Teraz! Rozvedení so závadami. Všetci traja stoja za to. Ja som ich bola včera navštíviť. Som vystúpila zo svoje tela. Som sa na nich kúkla. A stoja za to. Vy neveríte? Neveríte, že ja viem vystúpiť zo svojho tela? Aha. Ja som bola na Rodose. Aha, aj ma žáhlo. Vy mi neveríte? Vás opantal čierny duch. Vy mi neveríte? Toho treba vymýtiť. Aha. Fakt ma žáhlo. S mojou prvou ženou som bol len veľmi krátko. Ľúbili sme sa, ale... Zrazilo ju auto. Moja druhá žena bola blondína. Tiež sme sa veľmi ľúbili. Bohužiaľ, tiež zomrela. Bohužiaľ, opäť... Auto nehoda. Moja tretia žena bola bruneta. Išla po ulici a z ničoho nič zrazu skonala. Moja štvrtá žena
Tu som mal veľmi rád, ako všetky. Aj s mojou milenkou v nepravý čas na nepravom mieste. A keď som ich zbadal, už bolo neskoro. Tak som pridal. A obidve. Tak nech im je všetkým zem ľahká. Mal som ju rád. Ale bolo to len z jednej strany. Ja som pokojná povaha. A raz, keď prišla domov opitá, ja som bol opitý. To je jedno. Vtedy som bol taký zlostný. Vtedy som... Proste... Ale ona bola na vine, áno? Lebo ona bola furt doma. Ona furt len prala, varila, žene, hovorím, čo pereš, ty čo furt pereš, ty nikam nechodíš, tak toto ďalej nejde. Ja by som chcel ženu s veľkým srdcom, ktorá by ma ľúbila. A aby vedela špagát a mala čúvača. Ja som sám. Nikdy som nebol ženatý. Som rus, původom z tajny. Tak nevěříte? Ух, в tom Руску там є бордел. І я був в борделі несколько крат. Але лен так пообзираться. І потім я з нею зачал ходити. Я не видел, що у нема іних. Так ма ту наштвало. І опустила ма. Глядам жену над 40 років, ктора би була іще пана. Ну ж, ненарочний свой. І могу іще немножко, чуть-чуть. Я би хотіла би зараз мала таке материнське знам'янко в тварі косака. Огой! Niektorí ruskí kozmonauti sú slobodní a nemajú nikoho, kto by im pomohol pri balení vecí do vesmíru. Niekedy na to doplatia. Spasiba, dovidenia, my nejakú dobu neuvidíme sebia, bye. Vážení televízni diváci, v rámci úsporných opatrení sme sa my, relácia SOS, rozhodli prestať vysielať z drahého virtuálneho štúdia a chceme začať vysielať odtiaľto, z éteru. Ej! Chlape! Čo tu robíte? Ja tu vysielam, mohli by ste na chvíľu vypnúť ten motor? Čo? Či by ste na chvíľu mohli vypnúť ten motor, pretože ja tu vysielam? Toto je môj pozemek! Ale... Vážený televízny divác... Hej! Čo som nepočul, mám traktor! Že či by ste mohli vypnúť ten motor, lebo ja tu vysielam? Toto je môj pozemek, ne! Vážení televízni diváci, my sa vrátime opäť o chvíľu späť, keď tento idiot konečne vypne ten traktor. Rozvedení so závadami. V mojom skromnom príbytku. Dovidenia. Bumcaca. Opantal váš čierny duch. Jeden ma opantal, ale to bolo v tajge, v bordeli. Vy máte také mačarské znamienko v tvare kosaka.
Ďalší! Čistý. No, po včerajšku ešte by som mal mať trochu alkoholu v krvi. Myslím dušu. Duša bola tiež patrične, jak sa hovorí, nadrbaná. Urob stojku. A ty vieš špagát! Ďalší! Mari ma opandal čierny duch! Stojíš mi na nohe. Большое спасибо. Na planéte Zem veľa špiny jesto. Supertajní agenti musia plniť náročné misie. Ja si spomínam na film Sex misia. Teraz budem ordinárne. To bolo vzrušo. Kde si, mladosť, kde? Ah. Čo sa deje? S tým Majom obrovská zmena. Vážne? Čo už prestal piť? Prestal piť? Čo, on už ani do krčmy nechodí? On už nechodí do krčmy? Čo nechodí do krčmy? On už ani automaty nehrá. Nehrá automaty? Ne. On už ani nefajčí, ty. Nefajčí? A prečo? Ešte má len pred svadbou a tá jeho stará ho dala kompletne do laty. Vážení televízni diváci, vítam vás pri vysielaní tej... Hej! Mrňo! Mrňo! Čože? Očúvaj, vypni to, keď vysílám! Nerozumiem vám, prosím? Že to vypni, ja vysílám! Moment! Že čo? Prosím ťa, buď to je lásky a keď vysielam, tak to vypni. Nechú očud. Na to zabudni. Hej, Mrňo! Vážení televízni diváci, velice vás vítam v tomto... Mrňo, čo robíš? Není ma očud. Toto je môj pozemek, môj traktor. Rozvedení so závadami. Tak vás tu teda vítam. Cítite sa tu ako doma. Teraz vystúpim zo svojho tela a vstúpim do vašich tiel. Ty si prekonal zapal plúc? Nie. Ale volá sa Dušan. Nie. Tak si zapal plúc neprekonal. Nie. A ty nefajčíš. Ale viem plávať delfína. A ty? Ako sa ti páči na Slovensku? Máte tu krásny bordel. Je možno vstúpiť ešte raz do našich tiel?
Na budúce. Rozvedený so závadami. Na budúce uvidíte. Tak čo? Mám zase vstúpiť do vašich tiel? Čo? My dvaja, čo? Neskúsime? Veď vieš čo? Ty si sa kompletne zbláznil, ja nie som taká. Ja... Mňa musíš dobíjať. Nechaj tak, Marušku, dobre. Ja ako starosta obce Kripolce... Kripolec. Ja vím, Marušku, ale obce Kripolce sa mi viac ako rimuje, víš. Starosta, som nútený vám prečítať správu, ktorú sme společne schválili se všetkýma členáma, poslancama obce, okrem Juru, ktorý nebyl na schôdzi, pretože byl indisponovan v krčmě. No. Toto je môj pozemek! Ty teraz, Francku, buď ticho. Tak, ticho! Marušku, daj nejaký podmas. Išel so sovickú mláci... My... Marušku, radši buď ticho. My, občané Kripolca, zásadne protestujeme proti tomu, aby meno naší obce bylo báriak spájano s programáma, ktoré jednak nepoznáme, áno, a jednak nemáme rady. Chceme taktéž upozorniť, že humor škodí práci. A naša obec potrebuje práci, takže humor nechceme. Potrici, chceme upozorniť občanov, ktorí disponujú kamerovýma prístrojama, ako i taktéž prístrojama, ktoré jakýmkoliv spôsobom zaznamenávajú nás, občanú Kripolca, že títo občaná budú považovaní za divú zver. A následne na to budú puškáma odstránení ako prebytoční. A to hned a neodkladne. Mrne, mrne! Pracko, vydrž ešte. V Kripolcu dna 26. apríla, vtedy som sa narodil. Ďakujem, Maruško, som rád, že si spomnela. Ďakujem vám, ďakujem, ďakujem. Nic ti nedám. 2007, vydrž Francku. Dolu podpísaný ja, chápete? Myslím, že áno, ale no. Viete, my sme tá relácia SOS, viete? No, no. Pomaj, bo! Maruško, Maruško, miesto! Miesto! Nehala som sa unést. Toto je môj pozemek! Ty drž papolu, Francku! Kde sme to skončili? Že sme SOS relácie. A, tak teraz, 3, 4. Neseme SOS! Neseme SOS! Neseme SOS! Nechceme SOS! Nechceme SOS! Mrne! Mrne! Pomaj, bo nemáte tam nejaký skeč? Tak nejaký by sa našiel. Dajte, dajte. Počúvaj, Puco. Si si istý, že toto je to kasíno? 100% ďalacike. Toto je to kasíno. Hej, ty chlapec, poď sem. To ako ja? No ja, ne? Ďalacike, ty nikam nechoď, my tu máme prácu. Prosím, páni. Včera tu bola naša mama a prehrala tú veľkú lovu. Ja vám nerozumiem. Že včera tu bola naša matka, ne, a prehrala tu chechtáky, ako peniaze veľa. No a čo ja s tým mám? No my tuto s Pucom sme došli, že tie jej peniaze mamine doneseme naspäť. Jaj, pani Farkašovská. Farkašová, debil! Farkašová, debil! No. Takže my teraz budeme veľa, veľa hrať a všetky tie peniaze našej mami my vyhráme naspäť. Tak... Čo si dáme teda? Blackjack ako mamina? Ne, díky zlatý môj, ale ja nepijem. To je taká hra, čo hrala vaša mama.
Jedno, čo hrala mama, princíp hry spočíva v tom, že my s Pucom budeme veľa, veľa hrať a všetky love vyhráme naspäť. Aha, no tak dobre, tak potom navrhujem oko. Ne, počúvaj, stop. My s orgánmi neobchodujeme. To je taká hra, kde súčet kariet musí byť čo najbližšie k 21. Chápete? No to je jedno, to nám nebráni, aby sme nezačali hry. No, tak prosím. Poďme na to. Ty král je za koľko? Za 4. Lien. Kartu? Daj. No ja mám dosť. Kartu? Daj sem. Počúvaj, a sedmička je za koľko? Asi za 7. Tak v tom prípade som ale pekne... Nejlepšie, keď to sa hovorí, že máš strop. V tom prípade som pekne mám strop. Podľa toho, aká sedmička ešte? Červená? Tá môže nahradiť aj desinu jedenáctku. Ne, zelená. 7. Dobre, tak páni, prosím. 11 a 4, 15, 18, 20, 21 na oko bere. No rozdaj znova. Poďme, prosím. Peniaze na stôl, poprosím. A ideme ďalej. Dovidenia! Dovidenia! Dovidenia. Pozdravte maminku. Jasne, není problém. Pozdravíme. Dovi. Spolahnite sa. Dovi. Dovi. Pucu. No, Lacike. Mali by sme prestať hrať. Mali, Lacike. Však ty si prehral všetky love. Ja som prehral všetky love, ja? A dodal kľúče od našich aut, ja? No ne, ja ne. No dobre, tak ja, no. No. Ale to tam dal kľúče od baráku. No dobre, ale nechcel som. No dobre, no. Ten barák ti až tak nevyčítam. Aj tak nemá stavebné povolenie. Ale končíme my s kartami, konec. Lebo ja ti poviem veľkú životnú pravdu, Pucu. Dolník není za 10, ale za 2. Ty blázen. A o tom to je. Poďme za maminou. Opozícia už asi nemá fakt, čo na práci. Dzurinda a Hrušovský sa na chodbe parlamentu bavia len tak o fazulkách. Vieš, Pavol, ja mám najradšej také tie v lúskoch, vieš. No. Vieš, keď sú pripravené, tak dobré, na kyslo. Nie, ja mám radšej na sladko. Na sladko? Je, bože, môj, to je grc, nie. To nie je dobré, nie. Keď už, tak potom s čili omáčkou. Ja ako starosta obce Krypolce, ja vím, Maruško, to je Rím, som teraz nutený vám prečítať zápis, ktorý sme spísali všetci poslanci, okrem Jura, ktorý je doteraz indisponovaný krčmie. Tak víš, že on furt. Takže, dnes... 26. apríla bola nájdená a v zápätí zlikvidovaná všetká divá zver, ktorá bola tu prítomná. S radosťou môžem oznámiť, že už je pokoj. Veci, ktoré mala divá zver pri sebe, ako kamera, oblek, kravata, penaženka a všetky ostatné osobné veci, teraz prináležia mne, tak ako rozhodla rada, lebo ja mám narodzeniny. Ďakujem, Maruško. Ďakujem. Nic ti nedám. Tak počkaj, Francku, vydrž. Takže, meso z divej zvery bude použité na výrobu klobásek. Všetkých vás pozývam v nedelu na oslavu narodzenín. Máme všetci hody. Takže, a teraz už môžeme si zaspívať veselo a šťastne. Hajajú, hajajú, nechytaj mazaňu. Maruško, ale však ja ti žiadnu mazaňu nechytám. Toto tu je môj tvrzemek. Dovidzená. Mrnie. Ty drž papulu, ty, Francku. Toto je dedina. Ale viem plávať delfína. Podaj! Podaj! Ty drž, nebo sa môžeme sa celé takovať. Ja držím, poďte. Môžem sa na ňo pozrieť. Počkej. To je pre nepravdu. Vidíš si detaily. Poď. Vidíš, čo držíš, drž. Máš kríže na oči. Ja
Ja ako starosta obce Kripolce, ja vím, Maruško, to je Rím, nechaj tak, som nutený vám prečítať zápisnicu, ktorú sme spísali všetci poslanci okrem Ruju, toto Jurej fujaruje, to ja Ujo Juro hraje, Ruje, Ujo Jurko hruje, Ruje na fujaru. Ukludni sa. My občané Kripolca zásadne protestujeme proti tomu, aby meno naší obce bylo pár jak bár jak spájané s programáma. Bár jak már jak já jako starosta obce Kripolce vám musím prečítat uznesenie správu Maruško Kripolec. Idem ešte raz. Já jako starosta obce Kripolce. Kripolec. Já vím, Maruško, ale jako obce... No, pauza. Dajme pauzu. Já jako starosta ob... Dotočili jsme na dnes. Mrňo. Zemrem na tabak.